6. december patří svátku svatého Mikuláša. Ten den má svoje čaro, či už jste malý alebo velký. Predovšetkým je to ale sviatok patriaci deťom. Veď nič nenahradí ten pohľad na dieťa, ktoré sa ráno budí plné očakávania a neskôr zistí, že ani tento rok ho Mikuláš neobyšiel a doniesol mu opäť aspoň nejakú drobnosť. V našej relácii sme vám už 5-krát priniesli stretnutia s Mikulášom s deťmi predškolského veku. Vždy to bolo z materskej školy na Partizánskej ulici. Väčšia škôlka na ulici Andreja Sládkoviča bola akoby bokom. Dnes sa to pokúsime aspoň čiastočne odčiniť stretnutím s Mikulášom zo 6. decembra 2004. Máte pre mňa pripravené básničky a pesničky, takže dovolte mi, aby som si u vás odýchol a vy mi ukážete, čo ste si pripravili. Áno? Áno! Nech sa páči. Aj pán Pán? Aj pán Pán? Ale ja si vzrátim.
Doterajšie vysielania zo stretnutí škôlkárov s Mikulášom v relácii Vyblednuté časom výlučne z materskej školy na Partizánskej ulici boli z rokov 1990 až 1993 a z roku 2002. Deti z materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča v predvianočnom období sme vám predstavili len raz. Bolo to z vystúpenia s vianočnou rozprávkou na podujatí v Kultúrnom dome 14. decembra 2004. Pár dní predtým na sviatok svätého Mikuláša 6. decembra v tom istom roku zavítal do poludnia do škôlky sám Mikuláš a poprvýkrát bola pritom televízna kamera. Zaznamenala stretnutia s Mikulášom v dvoch triedach. Okrem detí bol pritom aj pedagogický zbor, riaditeľka školy Kristýna Žiaková a učiteľky Lucia Bieliková, Ivana Sitárová, Eva Rusínová, Miriam Slančíková, Ivana Petlušová, Olga Zmorajová, Tatiana Vojtková, Iveta Lavrová, Ľubica Boháčová. Priebeh stretnutí mal obvyklý scenár. Deti recitovali naučené básničky, zaspievali pripravené pesničky a zatancovali nacvičené tančeky. Mikuláš v osobe Dušana Cerovského ich pochválil a obdaroval ich balíčkami, ktoré si pre ne nachystal. Deťom chutil potom obed viac ako inokedy a šikovne pospali, aby sa im o dobrom Mikulášovi snívalo. Mikuláš, povieme mu básničky, on nám rozdá balíčky. Príde s ním aj čert, čo sa volá Bert. Postaví nám snehuliaka, čo nás bude vonku čakať. No a teraz ty, Paťko Petráš, no? Milý Mikuláš, neobíde nás, čakáme ťa s túžbou všetci, to dnes dali svojou veci, pekné, krásne, zafarbené, radšej viacej ako menej, a keby si neuniesol toľké dobroty, prídeme ti na pocesty s košom oproti. No, tam sa to dievčatko hlásilo druhé. No. Áno. Dostal sa. Ja. Ja som išla veľmi dlho cez hory a dojny. Vedá som sa vyrábala spod snehovej periny. Dobre. No, kde bývaš? No, môžu bývaš? Na severnom pol. Dobre. Pošár, poskovec. Môžeš stať, môžeš stať. Prišla z Žimuska, dáme čiapky na úzka, na prsteky rukavičky, uprečené od babičky. Si my sa my nebojíme, do snehu sa zaboríme. Kotrmelce hora, hora, snehuliačik na nás volá. Deti, deti, detičky, zapnite mi gombičky, jeden gombík, druhý, tretí, veselo k nám snieži krečí. Za oknom, pre oknom stojí Mikuláš, čo v tom koši máš? Pre dobrú Aničku, rozprávkovú knižtičku a pre zlého Janka, pre žovú paličku. Krásne. A odkiaľže ma poznajú? Práve toho druhého. Toho druhého. Ja ten už odcestoval. A teraz sa z toho taký volá. No jasne, to je kolega, no, hej? Kolega. Mhm.
No, dáme. Pojďme. Pojďme, ku mně, já vám dám dát balíčky. To je největší loptoř. No pojď ti, ty pojďme. Pojď ti do rady tam. Monika, pojď mi, tam máš to. Nech to páči. No pojď ti. Nech to páči. Thank you.